svetlo a medicína? Od začiatku času slúžiac ľuďom vyrábame medicínske vybavenie, ktoré kombinuje tieto oblasti. DICO, zobrazovacie stanice umožňujú pohodlné prezeranie digitálnych medicínskych snímok, sú kompatibilné s nemocničnými systémami PACS, RIS a HIS. Vysoké rozlíšenie, zabezpečené špeciálnymi medicínskymi monitormi, vysokokvalitné materiály. Vďaka používateľsky prívetivej nastaviteľnej klávesnici je možné vyhnúť sa kolíziám na operačnej sále, keď sa chirurgovia snažia o čas. Integrovaná DVD a CD mechanika umožňuje čítanie DVD a CD. Integrované USB, rozhranie, používanie pendrive. Zabezpečujeme, aby naše produkty boli vyrábané profesionálne a boli ľahko dezinfikovateľné. Čo nás odlišuje na trhu, je široká škála prehliadačov röntgenových filmov. Ich kľúčové vlastnosti sú nastavenie jasu a automatické spínanie, keď je vložený röntgenový film. Prehliadače röntgenových filmov so žalúziami sa používajú na mamografiu, sú energeticky efektívne, čo ich robí ekonomickými na používanie. Ponúkame moderné LED NGP, série prehliadačov röntgenových filmov, rôzne veľkosti prehliadačov röntgenových filmov žalúziami a tradičné z NGP série. Vyrábame flow germicídnu lampu s vedúcim modelom Asepto, UVC, moderná konštrukcia s časovým počítadlom, diaľkové ovládanie a programy, ktoré sú predinštalované aj nastavené používateľom. Asepta má 4 úrovne rýchlosti ventilátora a moderný dizajn v porovnaní so starším modelom, známejším NBVE. Ponúkame dvojfunkčné prietokové germicídne lampy s externou UVC, trubicou na priamu dezinfekciu povrchov. Lampy série NBVE sú k dispozícii aj v mobilnej verzii, umiestnenej vertikálne na stabilnom stojane a môžu sa používať na akomkoľvek mieste. Často sa používajú v ordináciách lekárov. Priame germicídne lampy z NBV série sú špeciálne riešenie pre zdravotnícke jednotky. Sú mimoriadne účinné v boji proti baktériám, mikroorganizmom a hubám. V závislosti od veľkosti miestnosti je možné zvoliť optimálny výkon zariadenia. Zabezpečujú účinnú dezinfekciu na miestach, kde je mikrobiologická čistota vzduchu kľúčová. Dôležitou skupinou našich produktov sú fotovita lampy, ktoré liečia sezónnu afektívnu poruchu SAD. Používajú sa v fototerapii, sú mocnou zbraňou proti depresii. Pohodlné na používanie ako v práci, tak aj doma. Navrhnuté na podporu vášho života, pohodlia a liečenia. Ultravio je poľská, dynamicky rastúca spoločnosť s viac ako 25-ročnými skúsenosťami. Moderný strojový park a pokročilé výrobné procesy umožňujú výrobu medicínskeho vybavenia najvyššej kvality. Naše zariadenia sa nachádzajú v najlepších klinikách a nemocniciach po celom svete. Implementujeme pokročilé mikroprocesory. Máme certifikát zhody so štandardom ISO 16485, vydaný notifikovaným orgánom TÜV Nord. Naše zariadenia vyvážame po celom svete. Ultrafialkové medicínske vybavenie pre vašu prevádzku.